Na rade je krátky prehľad správ z nášho regiónu. Ako sa hovorí, každý problém sa dá vyriešiť. Stačí na to dobrá vôľa a na Slovensku aj malý balík peňazí. Dvaja kontrolóri novozámodskej pobočky daňového úradu vykonali kontrolu u podnikateľa z Veľkej mače. Tá zistila v obchodnej spoločnosti daňové nedostatky. Za ich prehliadnutie si štátni úradníci mali vypýtať 50 tisícový úplatok. Nakolko je kontrolór verejným činiteľom, takéto korupčné konanie vyšetrovateľ kvalifikovaný kvalifikoval ako zločin príjmania uplatku a zneužitia právomoci verejného činiteľa. Obvinený má v prípade dokázania viny, trezodňatia slobodný na 7 až 12 rokov. Pavel P. je stíhaný bezobne, Nina Z. na slobode.